novinkách z katalógu 13 a poďme sa pozrieť, čo nás čaká v novej kolekcii. Hneď ako prvá a obrovská novinka, na ktorú všetci čakáte, je nová riasenka Tremendous od D1, ktorá obsahuje viac ako 300 štetiniek a vďaka nej budete mať až 6x väčší obmen rias. Medzi novinkami nás takisto čakajú aj nové farby matte rúžov z kolekcie Oncolor, takže sa môžete tešiť na 4 žiarivé farby a jednu neutrálnu. Z Ragoveri nám prichádza takisto nový produkt do kategórie Weather Resist, a to tento posilňovač na vlasy, ktorý má gelovú kremovú konzistenciu a môžete si ho nanieť buď na suché alebo na mokré vlasy. No a takisto vďaka svojmu zloženiu s hydrolyzovaným sojovým proteínom nám vlasy posilňujú od korienkov až po končekov. Rodina Sensity sa rozrastá o ďalšiu novú kolekciu vody pred nami a tentokrát Pink Bloom, taká kvetinová rúžová vôňa, ktorá vás veľmi pekne osvieži, kým je ešte po počasí. Konkrétne Pink Bloom obsahuje pivóniu, hrušku a pižmo. K matným rúžom na pery prichádzajú ešte aj dve kajalové ceruzky na oči, ktoré sú mäkké a veľmi jednoducho sa rozpracovávajú, prichádzajú v hnedej a čiernej farbe. S doplnkou určite netreba zabudnúť na kolekciu Saga, ktorá prichádza s takouto krásnou peňaženkou s hadným vzorom a veľmi jednoduchým otváraním. Takisto prichádza s náramkom, náhrdelníkom a takýmito náušnicami. Tieto náušnice sa skladajú z troch kusov, takže si môžete vybrať kombinácie, aké budete nosiť. Môžete nosiť kruhy spolu s perlou vo vnútri, alebo môžete nosiť iba perličku s ďobkami, alebo iba samostatné ďobky. Ak vám už býva na konci leta po večerom chladno, kľudne zvolte šál z kolekcie Björk, ktorý môžete nosiť na niekoľko spôsobov. Môžete ho nosiť ako takýto prehoz cez ramená, alebo ak vám býva zima na krk, kľudne môžete mať zaujímavý šál a nájdete si spôsoby, ako sa vám nosí netoho šálu páči. Pamätajte si na hajragavý? Ak nie, nevadí. Bola to pomocka na vlasy, vďaka ktorej ste si vytvorili drdol a my tu pre vás máme niečo obdobné. Ak máte problém spraviť si drdol, s týmto produktom to bude úplne jednoduché. Iba prevlečete vlasy cez očko, obtočíte okolo vlasov a vytvoríte to drdol. Takže ja si dnes spravím vlasy a vy sa máte krásne.